Yo, what's up? Zdravíme vás znova v dalším sejmu. So, teda, no dobré. A odišel, tak já podám, že chci vám uvěst, tak ti to uvádzám. A znovu zpět jdeme pokračovat Inferno, po duchu všej dobe z 8 minut. Teď to říká na rádě. O mase čus lidi, já vás vítám u dalšího CSka. Podle dobe CSko máme tu, je 15.1.2023, že je samo? A už sa mi to načítalo, takže ideme za teroristou. Joj, toto je dobré. Kam ideme? Na Bčko? Prostě jednu senzitivitu prostě. Nějaké dohodu. Úplně jinou, kde se nedá hrát, počkej. No dobré, uvidíme při těch botoch. Party gay! Dostal jsem ten pozor, prebíjám. Jdem. Dobre, aim jsem stále nestratil. Ale debilitu jsem ještě stále nestratil. Pozor. Dobre, jdeme dál. Dobre. Právě trochu. Party gay! Pozor, je tam kamoš. Prebijem. Už je iba jeden. Oba máme obraté. Dobre, ani bombu nepoložili. Teda my sme bombu nepoložili. Som tu utvať myškou cez stôl. To vypadá proste. Chápeme sa. Pozor, idú kamoši. Kázu, že by bol kroja chodí tady, akože. A nebudú, dobre. A nebudú. Hej, to bola u nich premiéra. Podľa mňa. Ty máš bombu, ani máš bombu. Dobre, máš bombu. Sliepka. Je tu toto... nemôžem to položiť. Dobre, poď na týchto... Ja som to neplentol. Tam bude, áno. Tam bude jeden a druhý bude vždycky tuto. Počkaj, aj tuto je dobrý spot, tuto idem. A ty ostaňam tak, a ja budem krytať odtiaľto. Že či je to v tejto hre tlmiaca, že petarda. Tlmiaca hento, pištolka. Ok, to si môžeš dať v inventári, tuším. Ojojoj! To je jedno, to nevadí, vôbec som dal nečo. Čo som, že som trátil aim stran, jo? Poď, že si skápal? Nie. Zachránil si život, ale... Ja som ti išiel povedať, že prečo vypadáme jak counter-teroristi. Lebo máš v ríti teroristku. Ja mám bombu? Je tam aj ide! Radšej sa... Radšej sa schovaj, nekúkaj. Rád by som sa skúval, keby to išlo, vieš, aspoň. Bomb has fuck, bomb has fuck! Ten bomb je v skutočnosti človek, videl si to? Až nožík, aby si išiel rýchlejšie. No je tam trošku rýchlosť, ale to je jedno. Ale keď už behnú na nás voči, tak to je super. Tak to tak ani život. Ale moje reflexy sú na bode školkára, tak to tak. Keď hneď vidíš a vidíš, že sa netrafáš, tak sa schovaj hneď. Kalo, ty kam ideš, ty si? On je refizuje. Výbor, zachránil sa. Lebo ja som nezvyknutý, že ja musím držať, ja som zvyknutý, že ja to musím držať, aby som hento zazumoval. Ale potom sa mi to vždy oddiali, vieš? Tak to je na hovno. To má na tom najviac sere. No my to do chatu... Musíme rýchlo výsť, lebo oni tady to vidí. To mne chťať zišiel do chatu. Pijavica? Pijavica. Debil. No. On je hacker. On je hacker, ja som ju skoro vyňal. Ja som počkám, ja som doslova minul na ňo celý zásobník a hovno z toho. Amo čo by... Pokiaľ vás... Ten debil. GG. Nie, malé gun. Je to prvé kolo po mesiaci, musíme sa rastrpiť. Je to 8 botov, čo ja sa nám vypadá. No hej, to je pravda. On ti sa zbraní, Dios. Mne to urobil ten bot, išiel do steny a skočil do steny. Za odpojil do života, kde sú ešte, skočil do steny asi. Ja počujem, ja vidím proste iba, ja počujem iba tie zvuky a vidím tú krv na tých stenách, že no tak to je to. Koľko krvi? Dobre, to fetujem. Pozri, koľko krvi. Pozor. Je dobre sa spaviť do krvu. Bot. To je vidieť, že je to bot proste. Pozor, posledný. Ukazuje na teba prstíkom, chápeš?
To je zdrá prostě. On tam so... On tam normálně stál, čumel sa. Potom zobral nožík a ještě zdrhať. Musím sa, že či sa mu to oplatí, defuznúť alebo nie. Aha, mám tu dobrú zbraň. Teraz idem vystaviť. Ja si radšej kúpujem za tú 3000 pesov, bo tá je podľa mňa najlepšia. 3000 stojí. Tak, pardon, 3000. Viem, je naložný. Založný pipi. Sorry, co fetujem aj ja. Pešu sa im tu. Tu. Kamo, už si nepamätám. Už som chcel znova povedať, že už si ja nepamätám, keď som kúpala petardy. Už si ja nepamätám, za keď som kúpala tí bomby, alebo flashbanky, alebo čo to je. Teraz by som mal mať viac kilo. No to už prežijem, ja. Ale ja áno, ja to prežijem. Ja som dal dve hecky. To je dobré, nie? Ale to aj nechcelo vybuchnúť. Ja som si skoro kúpil zbraň, ale nekúpil som si zbraň. To je také super, keď prežijeme proste. To je také uvoľňujúce, sa dá povedať. Musíme mi nejak prežiť. To je také sexy, to je také... uspokojujúce, sa to dá povedať. Keď vyhráš. Ale keď prehráš, tak je to uspokojujúce. Your mom has been planted. Ja budem radšej takto z drohento, takéhoto mališkého rohu kúkať. Nie, nejdem tam. Neoplatí. Som si našiel taký bod, že tam vždycky umre ten bod. Čiže tak kto? Kde sú ty debi? Gý! Ja som iba chcel už tým. Chcem proste neodpovedlo zabijem. Berem zbraň za 5000, neviem prečo, chcem si ju kúpiť, lebo mám 9250. Ja mám 7600, ale som skapal do ruky. Kúpuješ pištolky? Nie. Ani ja. Nemám Glock, to mi stačí. Tu sme, haló! A nie, nebudem fetovať. Ja fetujem celý šimo. Počkaj, pozeraj. Ha. Pozor! Tam je gej! Tam házal tou rukou, že... Pozor! Tam je gej! Ježe... Pozor, kam ten bude. Tak on sa ujíba, jak Borec s tobou, kámoško. Neubri, prosím. Tak to sa začne, to je blbe. On sa jak krasokou čuliarka ohýbal. No nie je to tady? Počul, idú... Sú tam traja, pomoc! Sabo, stopi, kým som ho? Som de... Ty si kamarád, krasokou čuliarský. Nebecký! Jak som mal zdrhať? To mal som akurát. Aha. No, tu som platil. Aha. Dobre. Ty si utržil poškození od 4 nepřátel, protože ty už si zomřel. Aha. Teraz vyhráme a je to hotové. Čože zmenia smer, že nám zbraň. Pištolku. A vy už sa začína učiť aj slitanec, tak už pozor, aby tu sme boli znova. Niečo tu dobré. Sypka. Takže to je oni. Možno si sú super. Trhaj. Rád by som, vieš? A však to je jedno vlastne, však aj tak vyhráme. Žík. Poďme na to, kde som bol, skápal som. Polka. Koľko som mal? Mouse 2. Ja som zase zlako, že si mal 135 kg, ty koľko som mal, ja som sa skoro zgrcal. Dobre. Dovidenia. Odpojiť sa? Nemôžem čakať, lebo už idú nás to chytia na začiatku, nás sme v prvé. Jej! Toto bude... Na začiatku bývajú vždycky zaujímavé prestrelky. Prvou kola. Teraz bych som išiel aj na tvoj spot, aby sme tu boli obaja. Ne, nevykúkajte, to je nebezpečné. A neviem, na aký spot mám ísť. Ide. Pozor, dvaja. Wow! Krasokou čuliarka! I... čo?
Iba je som to hral. Ty niže skúšaj, kamoško, niže skúšaj! Skúšajú. Skúšajú na mňa pozerať, por, začajú pozerať som ňoho. Debiluje? Nedibiluje. Dneska poviem, aspoň, to je dobré. Čo? Že aspoň sme dneska poviem na botov. Mhm. Ale na bombu. Čiže chodíme sa iba na bečku, budeme aj na ačku, však to je nuda. Lebo chápeš, keď oni nejdu na začiatok celú tú dobu, nejdu na bečko teraz, tak kam si myslím, že myslím, že chodia? Chodia na... Ale musíte to byť akčo, nie, že chvíľku počkáme, to čo je, ja chcem hneď strelky, bum bum, prask, prask, prask. To môžeme, keď už to bude také ľahké, že aj na ostatných mapu budeme dávať aj nič, že naučíme sa tú mapu sa jedno kolo a tak. Čo robím, ja som debil, už tam je debil. Ale ten jeden bod mi ubral 50 HP. Chápeno. Jedno HP. Tak už mám, no. Ty si ukradol vodný zbraň? Mhm. Brokovní A však to je jedno, aj tak by si ju nepoužil na budúcovku. Bombuj, bombuj, vykrúcaj, krúcaj, bombujem, bombujem, ty krúcaj. Dobre, ty. Na te, božka. Ty si Japonec! A ty si dvojty! Chcel som zabiť. Počúva, v tomto kole som zabil asi všetkých motov okrem jedného, čo prežil. Nie? Asi ja... No asi ja... Ja som zabil, neviem, nie som si istý teraz. Ale ako zatiaľ nedali ani jeden win. Hej. Musím sa zaklopať, lebo... No na to, že to hráme po pár mesiac, asi po mesiaci a pol, tak to je celkom dobre. Bola zaklopen. Ja už počujem, že tam kráčajú chudáci debili teplí. Nechom tam ty debil. Ty debil. Ja som počul bombu vybuchnúť. Bola si ich prd. Jasné. Ot, vybuchlo! Si počul bombu teraz to. To taká som počul, že mega... O, sračka je tá malinká! No, ja si mám k tebe, idú tak... Co si ja sa... Vykúkaj, ty te... Kamo, ja som nemieril. On je gej. A my sme vyhrali, hia hia ho. A vieš o tom, že keď ťa niekto zabije, tak F5-kou si to môžeš uložiť. Aha, takže uvidíme, jak hekuje. Takže to môžeme uložiť, keby náhodou niekto hekoval, takže... Boti... Ak boti hekujú, hia hia ho. Hekujú, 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 hekujú. Krv chcem vidieť, krv všade! Strieka krv! On tá rekrolo puštovko, takže si to nezaznamenal. Pozor, debil! Debil letí, letí debilka. Debilka letí, teplúčka letí. Nebavím sa, ja padl. Nutí mi ten. Pajzo letí. To gej. Je to proste gej, gej, gej. No je to proste mega gej, čo ti povie. Zatiaľ neraz nevyhrali. No, znova sa klopá, takže tak ďakujem sa mu. Zavri od ktorý. Som ti chcel povedať, že poď na miesto a som povedať, že zavri od ktorý. Pozor! Ale to nejom ja! Ale gej! Pozor, že ich odtiaľ. Ty no debilka! Debilka ide, letí debilka dole. Traj. Ešte len tak kúpim hento. Toto. A toto. Čo?
taký pomalý si, to treba pozoruj, že tu tady to nestíháš, bohužiaľ musíš dostať na spavne, ale tu máš bombu, to bude 10 sekúnd. Bude tu prestrelka, samozrejme, že tu bude prestrelka. Hodil som tam akože flashbang. Budu za nami. To nestíne aj, bude prestrelka, hneď za začiatku, budem ťa kryť. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Mŕtvy. Tri hapka mi ostali. Koľko? Tri hapka. Ja som ich zabil 27 a ten 36, to je celkom dobré, nie na mňa. A tento spod je dobrý? Pozor, pozor, sniper tam je. Ja ešte sniper, čo má pištoľ. Vidím pochopka. Vidím jeho rodinu. Vidím jeho family, je mŕtvý. Mime mamomu. Ja som mohol dať hitku, ale idú všetci odtiaľ. Idú všetci odtiaľ, ty debil. Oni mi slovia riť. Čak, to kým dojdu, je to lepšie, keď sú blízko. Goofy, oh. Dobre. Pozri, ty si to, ty, my môžeme byť normálne profesionálni maliari, pozeraj na to, ak si to krásne. Pozor, kam už tam ide! Pozor, pozor, counter, pozor, counter. Počúva ma, tá pištolka je nafetovaná. Ja sa s ním nebavím. Ty si umrej. Dvi kúkaj o ťa, čakým prvým. Mime mamumu. Pozor, pozor, je v tebe. To je lesba! To je mega lesba! Ale aj to. Áno, si skápal som, dobre. Kokos, ježe, dorý ti sniperka 3000 eur a som vás to vymedil na nejakú sračku, vieš, o svoju ložu skápem. Mime mamumu, mime mamumu. Robím jitter klik, aha. To je podcast? Dorit, ja som nechcel. Bobu! Bobu! Dojdi! Bobu, ty skúpať. Jaj! Tupi, ja som tupý maliar. To čo je to X-ko? Ďakujem za maliarstve. Pozor! Ty maliar. Kde Vakovič? Ty kukáva túto... Cukorkáva limonáda. Krváva limonáda. To je lesba, on mi dal 91 bodov riti. 89 bodov ryti. Ja som pomačkal a ten to nestriel. Teraz už čo automaticky. On je hacker. On sa pozrel na teba, som skápal. To je hacker. Asi rám 3 na naraz. Ja si ho chápem. Poďme do šnáboje. Môžem sa vymalovať? Dobre, môžem sa vymalovať. Joj, maliár, normálne maliár. Dobre, ja som vysiel, že povie strieľa tým debilkovia. Pozor! Tak toto bolo najrejší. Na smeč. To bolo to najrychlejšie kolo. Dobre, už začínam pesovať, ja to sa mi nepáči. Musíme prestať petovať. Ja som vypichol kábel mojej mamy. Čo za... Nie, že poďme zašteleteť čaj.
To bude zle. Ty jsi byl po mně debil. Pohle, letí po mně, čaj, že? Ty debil má super... Celý má ostříkal! Debil má super, stač pekola, nie, stač pekola, teď teda jas. Ostrý, teda... Bombuj, bombuj, vykluj. Já si si mohl to pomýlit bombuj, bombu s ostrýhom. Burger pekuješ. Dobre, to stačí už. Headstreet Redemption 5. Headstreet Redemption som dostal achievement. Ty si obranil obranenú bombu pre 16. No je 16 rokov. Pre 16 rokov. Ja som obranil, ja, vieš čo som myslel, že si povedal? Stoj, teda kľudni sa, ja som povedal 3 veci zle. Som chcel povedať, ty si obranil položenú čiestým ide po telovi a namiesto toho som povedal si obránil obranenú bombu pre 16 ide po telovi. Ja som myslel, že ideš po... Ty brániš vodu! BOMBU! Fuck! Nemaj za sebou! Nemaj za to život ja s sebou! Útok zaandrejoval na sama. Myslím, že po mne strieľa ako... Bot má IQ! Som zistil, že bot má IQ! Ty máš bombu, ty debil, prečo nepletuješ? Prekvatý strážmajster. Strážmajster! Strážim ti majstra v ryti! Glug, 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 glug! Strážil, tak... Tak nič, bohužiaľ mi ľúto. Tak toto... Toto bolo trošku ľudno. Ale ty... Kam, čo robí ten bot? Povedz. To ja defuzoval, si ho? Ty to... Držoval ho, na schvál. Obraňujem bombu pred 16 ročnými tínedžermi. Obraňujem vodu pred 12 ročnými Afrikami. To bolo úplne random proste, sorry. Pre 12 ročné a obraňuje vodu pred 12 ročnými Afričanmi. Ale čo ma to napadlo, lebo tu sú, pozeraj sa, tu sú súdy s vodou proste. A ja ich obraňujem. To sú proste súdy s vodou, toto včere. Ja som dvakrát nepletol bombu. Počúvaj, počúvaj. Ja som si nekúpil zbraň. Ja som si nekúpil zbraň. Ja to dám sám, neboj sa. Tam tu normálne plačem od smiechu. Tu je 12 ročné africké deti hento, čo hento má tak zasmiali, že normálne som... Že ma normálne zabudli si kúpiť hento zbraň, ty kokos. Ale kámo, čo ti dáva, som to skoro zobral od smiechu. Kámo, ty pred... hento, bráni vodu pred 12 ročnými Afričanmi. A ty 12 roční Afričany namiesto toho, že by si im zobral vodu, tak im nezobrali zbraň a si ukradli by ich. Abo čo? A ešte, že červený súd proste. Obrali od tie súdy pred tými vodami. Obraňuje súd pred vodou. Čože Roman? Čože Roman? Ja sa asi v 13, keď budem mať 13 rokov, sa asi odhalím. Pozor, tam je gej, je tam gej, počkaj, hala... Flaše Begus! Kolár, jebám... Degoj!
Ďakujem. Chránime vodu pred sudmi. Chránime Aftanov pred vodou. To po mne strieľa. Tvoja babka. Ty hajs, flashbackovi. Perman. A ja som to spravil. Duch! Duch! Ja som gej! Ja som taký gej! Ja som tiež... Nebil, keby čo. Granát! Ej, bol som pred... Strelba, ale nezujem. Sa spýtať, prečo si gej a prečo... Ale nie, ja som to posral tým smokom, chápeš? Ja som hodil smok a mne sa to otrašilo, až som to pre tvoju húbu doriti. Ja sa s ním nebavím! Okej, okay, ospravedlň sa. Kao, ty kao si pletol tú bombu? Čo? Zachránil som tú bombu.